Myslím si, že ste si určite všimli, že tieto správy majú názov alebo podnázov alebo nadpis, ako si to nazveme, budúcnosť školstva. Budúcnosť školstva je veľmi dôležitá vec, ktorú musíme my všetci rozoberať. Nakoľko všetci sme zapojení do tohto procesu, všetci sa od toho odvíjame. Celá spoločnosť, čo sa týka všetkých vecí. Takže môj názor na budúcnosť školstva je jednoznačný. Je potrebné urobiť úplne nový systém, ktorý bude fungovať a bude reflektovať potreby dieťaťa, potreby jednotlivca spoločnosti. Zámerne hovorím potreby dieťaťa a rovnako potreby jednotlivca, pretože pri jednotlivcovi môžeme myslieť aj na dospelého, ktorý nastupuje na celoživotné vzdelávanie. Tu som si pre vás pripravil niekoľko listov, ktoré si dnes preberieme, kde si zadefinujeme veci, čo je to napríklad budúcnosť alebo čo je to školstvo a ďalšie tvrdé a reálne fakty z tohto školského prostredia, z prostredia spoločnosti. Školstvo ovplyvňuje úplne, ale úplne všetko. Prečo to takto musím hovoriť? Školstvo je jednoducho takou vecou, ktorá formuje jadro, formuje myšlienky spoločnosti, formuje všetko, čo sa týka odstavieb, cez potravinárstvo, cez ďalšie odvetvia, ktoré sú veľmi podstatné. Čo je to teda tá budúcnosť? Ako by sme to mohli definovať? Ja by som to definoval asi takto, že budúcnosť je niečo, čo ešte len príde. Niečo, čo ešte sme nezískali, ešte nenaplnilo sa, ale naplní sa o nejaký čas neskôr a naplní sa konkrétne v prítomnosti. Ale čo sa píše na Wikipedii, čo je to budúcnosť, tak to si môžeme prečítať práve teraz. Súhrn všetkého diania, ktoré ešte len nastáva, ešte sa neuskutočnilo, ani sa práve neuskutočňuje. To, čo leží na inverzibilnej časovej osi následnosti javov po dnes a teraz. Súhrn všetkého, čo ešte neexistuje, čo je prítomné len potenciálne, ale musí sa ešte realizovať. Prechod od prítomnosti do budúcnosti je plynulý a relatívny. Takže toto je tá budúcnosť. A budúcnosť je všetko, čo vykonáme v prítomnosti, čo sa premietne do nasledujúcich rokov, dní, mesiacov života jednotlivca, ktorý nejakým spôsobom funguje, ktorý nejakým spôsobom sa formuje v danej spoločnosti. Dobre, čo je to školstvo teda? Školstvo je systém, môžeme nazvať systém, môžeme to poňať aj takým tým starším slovom, sústava škôl a vzdelávacích zariadení. Čo teda systém škôl a vzdelávacích zariadení? Wikipedia píše systém, ale my si môžeme tam dohodiť aj tú sústavu škôl a vzdelávacích zariadení. Týmto pojmom sa označuje aj celková organizácia a systém školskej výchovy. Keď si predstavíme školstvo ako rezort, tak nemáme na mysli len rezort, čo sa týka nejakého jedného odvetvia, ale viacerých odvetví, ktoré je nutné dobre spravovať a byť dobrým hospodárom i v ťažkých, ale rovnako aj dobrých časoch. Chcel by som sa ešte vrátiť na chvíľu k tej budúcnosti a vysvetliť trocha tak pár zasa základných javov. A to je
To je jav, ktorý je možné vidieť v spoločnosti, je možné vidieť v školstve. Ak sa školstvo rozvinie, rozvinie sa naplno u človeka celej spoločnosti. Takže, ten jav je nasledovný. Ak naučíme dieťa podvádzať, robiť zle, respektíve nevšímame si to ako učitelia, tak v budúcnosti je veľká, vysoká pravdepodobnosť, že dieťa bude zase podvádzať, či už v živote alebo v rôznych vzťahoch, ktoré na seba sa nadväzujú. Ja samozrejme budem hovoriť v nejakých tých budúcich častiach tak trocha aj o sebe, o tom, čo som prežil a prečo by som chcel školstvo nejakým spôsobom zmeniť, zásadným spôsobom zmeniť, aby budúcnosť tohto národa nebola nahnívoč, ale práve naopak, aby prinášala obrovské plody z tak malej krajiny, ako je Slovensko. Tiež by sme si mali povedať, čo bude ovplyvňovať budúcnosť školstva, čo sa týka pracovného trhu. A našiel som na internete takýto článok, ktorý neviem síce kedy bol napísaný, ale aspoň sa tu uvádza, že autorom je Jan Kuciak. Tak uvidíme, čo to bude, ako to bude a podľa toho sa zariadíme. Prirodzene, keď si tak zoberieme, v technických odboroch vynikajú, je väčšia uplatniteľnosť ako tých humanitných, ktorých je vyplúvané v tradičnom školstve veľmi veľa. Slovenské vysoké školstvo je v poslednom čase kritizované okrem iného za to, že produkuje príliš veľa absolventov humanitárnych odborov, pričom na trhu sa ľahšie uplatní technicky vzdelaný človek. Medzinárodný výskum Eurostudent však ukazuje, že v celoeurópskom kontexte máme najnižší percentuálny podiel týchto študentov. Efektivitu a kvalitu vysokého školstva zvykneme odvodzovať najmä od toho, ako jeho absolventi dokážu uplatniť na trhu práce. Citlivá reflexia jeho potrieb sa tak stáva jednou z najdôležitejších vlastností týchto inštitúcií. Pritom je potrebné brať na zreteľ nie len aktuálne potreby trhu, ale aj tendencie jeho zmien do budúcna. Zo spomenutého prieskumu UIPS pod KSK vyplýva, že podiel študentov humanitných odborov zahŕňajú aj umelecké smery. Z celkového počtu je iba na úrovni 5%. Na druhej strane, podielom študentov technického smeru sa radí na potenciálny priemer, teda približne trojnásobok. Na porovnanie susedná Česká republika alebo Rumunsko majú podiel študentov techniky približne dvojnásobný. Najviac študentov humanitného zamerania majú Francúzsko, Anglicko, Wales a Írsko. Na základe uvedeného prieskumu je možné považovať kritiku vysokého počtu študentov humanitných vied za neopodstatnenú. Avšak optikou aktuálnej zamestnanosti a tým pádom aj budúcej zamestnateľnosti v krátkodobom horizonte možno pokladať túto kritiku za relatívne oprávnenú. Takže čo tu chcel autor povedať? Je pravdou, že školstvo vyplúva v rámci teda nejakých tých odborov veľmi veľa ľudí, ktorí sú zameraní na humanitné odbory rovnako umeleckého smeru, ako tu bolo už vyššie napísané, spomenuté. A toto je jednoducho jeden problém, jeden z faktorov, ale ja som zásadne proti, pretože môžem povedať, že správne by bolo, aby každý si mohol vybrať
svoj odbor, to, čo cíti v srdci, to, čo cíti tam, kde to je potrebné. Takže kde sa chce uplatniť daný človek. Teda vytvoriť priestor rovnako zo štátnych financií, zo štátnych prostriedkov, kde títo ľudia budú mať obrovské uplatnenie. A neustále ich podporovať. Ďalej sa tu píše. Absolventi technických odborov dosahovali podľa najnovších dát za rok 2009 nezamestnanosť 6,5%, absolventi spoločenských vied 8,1%. Zdroj ministerstvo školstva. Rozdiel nevykazuje výrazný nepomer medzi záujmom študentov o smer a potrebami trhu práce. Kritika štúdia spoločenských vied sa teda dá považovať skôr za účelovú. Jej podtextom navyše môžu byť aj známe kauzy. Trenčianska univerzita, diplomy pre pomenutov zo sociálnej práce a podobne. Slovenskej ekonomike pomôže flexibilita školstva. Na základe uvedených štatistík môžeme konštatovať, že rozloženie študentskej atraktivity spomenutých odborov je relatívne analogické potrebám trhu práce. Pozornosť je ale potrebné venovať tendenciám vývoja národného hospodárstva, ktorého zložky budú potenciálnych absolventov zamestnávať. V súčasnosti je totiž slovenská ekonomika nedostatočne diverzifikovaná a aj v súvislosti s ekonomickou krízou je možné očakávať nové trendy v skladbe ekonomiky. Dôraz teda potrebujeme klásť najmä na kvalitu a operatívnosť vysokých škôl pri reflektovaní zmien na trhu, nie na súčasné trhové rozloženie. Ak vychádzame z predpokladu, že ekonomika krajiny bude nasledovať príklady krajín západnej Európy, na našom trhu by mal rásť dopyt po odborníkoch z oblasti služieb, ktoré by mali rásť na úkor priemyslu a poľnohospodárstva. Na druhej strane bude trh potrebovať najmä špecialistov na IT a nové technológie. Naplnenie týchto predpokladov by znamenalo väčšiu polarizáciu si smerom k obom spomenutým odborom a zároveň v neprospech iných profesií. Jedným z najčastejšie skloňovaných možností pre rozvoj našej ekonomiky je práve internetová ekonomika. Už v súčasnosti má prekvapivo rastúci trend a táto cesta sa aj podľa autorov štúdie Online šanca pre Slovensko dá považovať za jednu z najväčších súčasných investičných príležitostí pre malú a extrémne otvorenú ekonomiku krajiny. Takže čo by sme si mali z tohto zobrať, z tohto textu? Jednoznačne to, akým smerom sa vyvíja ekonomika, ale rovnako vedieť, čo chcú ľudia, či už sa učiť, čítať alebo počuť. Ak toto je veľmi dôležité, aby sme hovorili práve o tomto. A nie len to, čo je príjemné, teda to, čo je jednoducho, čo pasuje do toho plánu, ale rovnako posúvať hranice v oblasti, ďalších oblastiach, nie len v oblasti jednej, oblasti druhej, ale rovnako v oblastiach, ktoré budú mať nejakým spôsobom svoju cestu a budú mať teda uplatnenie. Chcel by som vám ešte priblížiť na chvíľu, že moju možno, že takú naivitu toho, že niečo sa zmení, keď tam príde niekto nový, nejaký nový minister. Úprimne, túto nádej som stratil po vyhodení z vysokej školy.
Takže toto je moje video, ktoré som natáčal so súčasným, no už teraz podávajúcim demisiu ministrom školstva Branislavom Gröningom. Vypočujte si toto video nasledovne. Počkajte, musím vám to tu zapať, aby ste to počuli. A možno, že tak trocha sa... zamyslieť nad tým, kto spravuje ministerstvo školstva, kto by to mohol robiť lepšie, prípadne skutočná aj tá nádej v teda novom súbežnom vzdelávacom systéme, ktorú podporujem, pretože tento systém môže urobiť zmenu v životoch ľudí a životoch vôbec maloletých, ktorí môžu niečo dokázať skrze tohto. Vypočujte si teda to môj rozhovor, ktorý som urobil so súčasným ministrom Branislavom Gröningom ešte pred voľbami roku 2020, respektíve roku 2019, a zverejnil som to už v následnom roku 2020. Dobre, takže môžete počúvať. Čakajte, pozriem sa, či všetko ide šlape, ako má. Takže vidím, že to všetko šlape tak, ako má. Takže som spokojný. Dobre, vypočujte si tento rozhovor, ktorý som urobil s týmto ministrom. Na túto konferenciu a teda spýtať pár otázok. Aký máte názor na túto konferenciu a teda boli by ste za to, že keby prišli niekto z koaličných strán? Aj keď táto konferencia bola o 17. novembri a teda bola taká akože apolitická, tak ja si myslím, že po 30 rokoch o pár mesiacov budeme prežívať opätovne obdobie, kedy sa bude rozhodovať o tom, kam sa posunie naša krajina. Takže ak to bude politické nejaké stretnutie, tak ja jednoznačne prídem. Ale teraz sme skôr rozprávali o tom, že sa nám o 30 rokov tu opakuje nejaké obdobie o tom, aby sme rozhodli, že kam sa ako spoločnosť posunieme. Dobre. Poprosil by som druhú otázku. Ste už dlhší čas sa venujete teda školstvu, ako vidím aj na billboardoch a vôbec. Čo sa vám podarilo dosiahnuť? Aké zmeny ste už presadili? Ja hovorím, že som jediný asi opozičný poslanec, ktorému neprešiel žiaden zákon, lebo v rámci opozície tej parlamentnej matematiky neprejde žiaden zákon v parlamente, ale ako z pozície poradcu v Bratislavskom samosprávnom kraji, kde máme 54 stredných škôl pod sebou, tak sme urobili nespočetné množstvo zmien a reálne sme to školstvo za 2 roky pod nejakým gestorstvom župana Juraja Drobu posunuli, preplácame tam mimo vyučovacú činnosť, vyriešili sme platy učiteľov v rámci toho, čo nám dovoluje legislatíva. Refrešli sme odbory, zvýšili sme záujem mladých ľudí o tie odbory. A tá posledná vec, ktorá mňa veľmi teší, ktorá sa udiala minulý týždeň, že priemyslovky, na ktorej som študoval, ja tu v Partizánskom, že stredná priemyselná škola, tak tieto priemyslovky by mohli byť bilingválne a mohlo by sa tam učiť aj v nemčine a v angličtine, čo je podľa mňa obrovský posun, ja sa z toho teším. Dobre, ešte tretia. Čo znamená pre vás pojem školstvo 21. storočia? Fíha, to by si mali rozprávať všetci vy mladí ľudia, že čo pre vás znamená školstvo 21. storočia, ale pre mňa to je, že školy budú mať väčšiu slobodu, ale súčasne aj zodpovednosť, že budeme mať konečne fungujúci rezort, rezort ministerstva školstva, a že vy, mladí ľudia, sa budete môcť rozhodovať na základe informácií, ktoré teraz nemáte. Takže informácií, že aký odbor chcete študovať, alebo akým spôsobom si chcete vybrať svoje budúce zamestnanie, koľko budete zarábať, tomu sa hovorí, že uplatnenie absolventov v praxi. A toto u nás vôbec nie je, hoci vo všetkých okolitých krajinách je to absolútne bežná vec. Dobre, takže vidíme ten rozhovor, ktorý som robil, kde som bol ešte síce o 3-4 roky mladší, bol som naivný, že sa volá čo zmení, i keď môžeme vidieť tie výsledky, ktoré tento minister už odvádza v praxi.
či sme s nimi spokojní, alebo nie sme s nimi spokojní, vytvorte si sami vlastný názor, nejdem to tu nejaký rozdychovať politický oheň, ktorý by mohol nejako narušiť tie vzťahy, ale chcem, aby tu bola vecná, riadna diskusia. Ďalej by som chcel prečítať takýto jeden článok, ktorý je, vypadá, že niekto ho písal, kto má asi buď pojedal nejaké hríby, alebo užil nejaké návykové látky a napísal takýto článok, tento človek, Oliver Bakoš, filozof 3.6.2022. Čo bude s toho pravdou, to sa dozvieme asi najbližších mesiacov. A či vôbec sa to dozvieme, to je už vo hviezdach. Radosná budúcnosť školstva. Čo by mohol na Slovensku učiť Bill Gates? Takže vidíme milovaného Billa Gatesa, ktorý bude učiť na Slovensku. Alebo či to je voľaká Fata Morgana, to už ja neviem posúdiť. Mnohých spoluobčanov prekvapuje, koľko ľudí na Slovensku sa ešte stále zaujíma o školstvo. Nezriedka sú medzi nimi napríklad žiaci alebo aj učitelia. To však možno poľahky vysvetliť tým, že do školstva akoby mimovoľne vstupujú takmer každé ráno. I keď takmer každý týždeň majú aj také dve výnimky, preto možno každému učiteľovi kedykoľvek povedať, teda ako v dobrej firme, že ak ťa nepotrebujeme 2 dni v týždni, tak ťa nepotrebujeme vôbec. Čo je úplne prirodzený sklon školstva. Ale veď podobné je to aj v zdravotníctve alebo v doprave, kde sa tiež prepúšťajú vlaky. Naposledy jeden zo zúfalstva a bez nejakých takých tých rušňovodičov aspoň imaginárnej spoluúčasti pomyselných železničiarov odišiel za prácou až do Maďarska. Pravdepodobne dúfal, že taký Viktor Orbán, na rozdiel od nášho Eduarda Hegera, mu zabezpečí do budúcnosti aspoň trochu nafty. Ryba, teda aspoň v tomto prípade, totiž smrdí od rušňa. Prirodzená nedisciplinovanosť vlakov vedie k tomu, že ich miesta sa na železnici postupne zrušia. V školstve tiež pomaly nie je na kúrenie, čo sa však zlepšuje úplne podobným spôsobom, teda prepúšťaním učiteľov a hneď na to rušením študijných odborov, ktoré potom údajne aj tak nemá kto odučiť. Takže vidíme energetickú krízu, prvé známky energetickej krízy ešte pred letnými prázdninami v tom dátume 3.6.2022 a vidíme ten problém, ktorý skutočne tu vzniká nie za pár mesiacov, ale niekoľko rokov. A ešte tá väčšia energetická kríza, kedy už nebudeme mať skutočne čím si ich prikúriť, tak prichádza práve teraz. Verejnosť na to ešte ako tak reaguje. I keď dosť nečakaným spôsobom, napríklad článkami o ničomnosti slovenského školstva, o ktorej svedčí napríklad tiež to, že Bill Gates by u nás mohol učiť na vysokej škole, bystrý novinár totiž zistil, že je to preto, lebo nemá vyššie vzdelanie. Má teda iba maturitu. Hoc kde na svete by však aspoň podľa predstavy investigatívneho žurnalistu na vysokej škole učiť mohol úplne bez problémov. Nuž, možno aj u nás, ak by prejavil aspoň minimálnu snahu, ktorú však dosiaľ zbabelo nepreukázal. Vieme si však predstaviť, ako by si ho navzájom medzi sebou pinkali rôzne univerzity, len aby ich to nepostihlo, aj keby si zvolil
na výučbu nejakú všeobecne príťažlivú tému, napríklad Bill Gates, vývin viazaného verša u mladých básnikov, školy Štúrovskej alebo inú. Veď študenti by sem potom chodili aj zo zahraničia a minister financií Igor Matovič by potom mazdal i školám prihodil. Namiesto toho, aby im zobral a dogebril tým Sulikovského Grobiana, teda ministra školstva Branislava Gröhlinga, či podľa čoho sa to dnes pre školy vymeriava. O školstvo sa medzi tým začala už zaujímať aj ministerka pre informácie zo strany Za ľudí. Keď sa predseda SAS vedel hádzať o zem, aby neplatili daň za nadmerného zisku firmy, ktoré majú nezaslúžený zisk, ktorý súvisí s vojnou na Ukrajine a s celosvetovou krízou, tak dúfam, že sa bude hádzať aj o zem aj kvôli platom učiteľov, zdôraznila vicepremiérka Veronika Remišová. A to je aj jeden z dôvodov, prečo ešte stále vôbec nepovažujem situáciu v školstve za úplne beznádejnú, pričom to tak citlivo nevnímam iba ja sám. K zvýšeniu platov učiteľov sa uskutočnili desiatky rokovaní a stretnutí počas 2 rokov. Reakciou bolo, že nie sú financie, povedal minister školstva. No, a vidíme, že na čo sú financie a na čo na Slovensku financie nie sú. A môžeme to vidieť aj v tomto článku. Ale rovnako aj v iných hádkach koaličných poslancov a ministrov všeobecne známe. Je to smutné, že v týchto časoch nemáme nejaký vzor, nejaké hodnoty v tom parlamente a všetko je to také nadhodnotené, také vágne. Tak ako práca ministra Branislava Gröhlinga je vágna, tak ostatných poslancov, ostatných ministrov, ktorí by mohli niečo urobiť. Avšak v ich minulosti, teda ich predpovedi na budúcnosť, budú, že sú dôsledkom nepriaznivej výchovy a vzdelávania pravdepodobne v ich školách. Navyše je potrebné povedať, že nie je iba systém na vine, že nie je iba pán Branislav Gröhling na vine, ale samozrejme celková politika, všetko, čo sa dostalo tam na povrch, to je skutočne smutné. Musíme povedať, že to nie je úplne najsprávnejšie a najšťastnejšie riešenie v súčasných krízach, ktoré sa mimochodom nevytvorili sami, ale vytvorili sa tým spôsobom neschopnosti slovenských, ale rovnako európskych politikov. A verím, že toto by sa mohlo v dohľadnej dobe zmeniť. Páni by si mohli prečítať Niccolò Machiavelli Vladár. A keď si prečítajú túto knihu, už budú trocha múdrejšie a budú vedieť, čo robiť na jednotlivých pozíciách. Takže takto. A máme tu predposledné informácie, ktoré by vás mohli zaujať. Ja som si vybral pre predstavenie projektu Eduvolúcia tento komentár Antona Adamčíka z roku 2020, ktorý bol adresovaný prezidentke Slovenskej republiky Zuzane Čaputovej. A píše sa tam toto. Takýto komentár som napísal k statusu prezidentky Zuzane Čaputovej. Tak, aby podporovalo potenciál každého dieťa, žiaka či študenta, budem zvedavý, pretože toto naplniť by znamenalo, že zmeniť celú sústavu školstva, horizontálne decentralizovať,
systém riadenia a prenechať ho samosprávnym orgánom školstva, napríklad radám škôl, rozbiť ročníky v materských, základných školách a gymnáziách a zaviesť tam samoriadené, sebariadené vzdelávanie. Znamenalo by to zrušiť tzv. Jednotnú školu a vytvoriť podmienky pre diverzitu škôl, žiackých kolektívov, teda plnú inklúziu. Neviem o tom, že by pán minister tieto veci konzultoval s expertmi alebo autormi návrhov takýchto radikálnych zmien. Toto navrhuje napríklad Miroslav Sopko vo svojej evolúcii, Miloš Metod Kmeďko vo svojom súbežnom vzdelávacom systéme. Alebo ja vo vízii Slobodný vzdelávací trh, La Académie Slobodný vzdelávací trh, ktorý reprezentuje skupina Tvoríme nové školstvo, začiatkom leta oslovila iniciatíva Otvorený list rodičov najvyšším predstaviteľov Slovenskej republiky, ktorí podpísali stovky rodičov, učiteľov, odborníkov i expertov v oblasti vzdelávania v z 5 oslovených odpovedali 4. Ako prvá bola pani prezidentka a poverila stretnutím s nami pána Jauru. Vypočul si nás a našli sme spoločnú tému inklúzia v školstve. Predseda Národnej rady Slovenskej republiky sa neunúval odpovedať s ombudsmankou Máriou Patakijovou. Máme predbežne dohodnuté stretnutia, premiér oznámil, že touto vecou poveruje ministra školstva. Minister školstva nás odpísal takým zvláštnym spôsobom. Stretol som sa s ním v polovici septembra osobne v rámci práce a mimo rozhovoru na kameru som sa pripomenul, že neodpovedal na náš otvorený list. Bol zaskočený, že ten Adamčík som vlastne ja a sveto svete slúbil, že sa určite čoskoro stretneme. O 2 týždne nám prišiel e-mail, ktorý pripomínal šablónu, ktorou odpisuje niektorá zo sekretárov každému, aby ministerstvo formálne splnilo slušnosť odpovedať. V liste nás ministerstvo ubezpečuje, že všetky naše uvedené návrhy a postrehy ono už realizuje a že ak by niekedy v budúcnosti malo potrebu využiť naše ponuky, ozve sa nám. Iniciatíva Otvorený list rodičov nikomu nič neponúkala ani nedoprosovala. Hrdosť nám to nedovolí. My sme pozývali k spolupráci najvyšších predstaviteľov Slovenskej republiky. Zdá sa, že iba úrad prezidentky a ombudsmanky toto pochopili. Dušan Jaura z úradu prezidentky hľadal prieniky a možnosti úradu, ako podporiť zmeny navrhované v otvorenom liste. Ministerstvo školstva úplne zlialo, v komunikácii zanechalo nás horkastú pachuť. Doterajšie avizované zmeny v školstve nie sú novou víziou a už vôbec nie reálne v naplnení cieľa, aby podporovalo potenciál každého dieťaťa, žiaka či študenta. Vnímame to ako frázu, ktorá dobre znie, ale nie je možné ju naplniť bez zásadnej zmeny školského systému. Pokiaľ by minister mal takú ambíciu, buď by ju s nami ďalšími konzultoval, alebo aspoň zverejnil. Minister Branislav Grling, vzdelanie je budúcnosť krajiny, nemal ani v programe svojej strany víziu takejto zmeny, išlo len o súbor dielčích opatrení, preto mu nemôžeme dnes vyčítať, že nič také nerobí. Čo mu môžeme vytknúť je to, že sľubuje niečo, čo nie je možné bez radikálnej zmeny systému riadenia dosiahnuť. Minister už urobil viaceré opatrenia, ktoré vítame a považujeme ich za správne, ale myslíme si, že sa minú účinku alebo ich efekt sa neprejaví dostatočne v súčasne nastavenom systéme. Napríklad inklúzia a jej
význam nie je možný individuálny prístup, už vôbec nie. Na jednej strane sa minister snaží zefektívniť vzdelávanie, čo je výborný cieľ a vítame aj viacero dobrých krokov. Na druhej strane napríklad povinná predškolská výchova alebo rušenie malotriedok a vytváranie veľkokapacitných škôl je v rozpore s inklúziou a podporou potenciálu každého dieťaťa a študenta. Aby sme však boli spravodliví, je veľa vecí, ktoré ministerstvo robí podľa nás výborne a myslíme si, že Branislav Gröling vzdelanie je budúcnosť krajiny, je dosiaľ najlepším ministrom po Ladislavovi Kováčovi a Jánovi Pišútovi. Mrzí nás len to, že nemá dosť odvahy urobiť zásadnejšie zmeny, ktoré nebolia nestoja ďalšie finančné náklady a predsa prinášajú osoch pre všetky zúčastnené strany. A napokon mrzí nás, že ministerstvo s nami komunikuje cez sekretárku a šablónu systémom CTRL, a minister podpíše takéhoto nevhodného listu, nevenoval ani toľko pozornosti, aby si uvedomil, komu ten list adresuje. Isto mnohí chápete, že po takejto skúsenosti sa ťažko hľadajú slova uznania a už vôbec nie podpory a nadšenia súčasného ministra školstva. Naša misia nestojí na láskavosti ministra školstva, stojí na úprimnej snahe množstva nadšencov, ktorí nie sú štátom za to platení a robia to popri svojej práci ako investíciu do tejto spoločnosti. Budú to robiť aj bez spolupráce ministra školstva. Tu by som skôr poznamenal, že zmena v ústave by mala byť v takom meradle, že nie len dieťa, nie len študent, ale rovnako i jednotlivec v celoživotnom vzdelávaní by mal mať nárok na vzdelanie. Čiže tým by sa otvorili nové možnosti pre ľudí, ktorí by chceli zmeniť pracovnú pozíciu, prácu a ďalšie veci, ktoré spolu súvisia. Zo začiatku som bol skeptický voči projektu Edovolúcia, že môže to byť veľká habaďura z politických strán a politických mocností, ale neskôr som došiel na to, že je to dobrý projekt, má svoje aj chyby, ale rovnako má svoje prednosti, ktoré prekláňajú tieto chyby. A to je podľa mňa jednou výhodou, že takýto projekt je možné uskutočňovať na Slovensku, ak sa nájde nejaká odpora zhora, rovnako z dola. Keď z dola existuje podpora, tak ide od občanov, a keď je zhora, tak ide od samotných politikov. A málo sa o tom komunikuje, málo sa vraví o tom, o tej zmene systému, ale je to podstatné, aby sme mohli vkročiť do budúcnosti a boli krajinou, kde školstvo je na prvom mieste a kde bude mať možnosti ďalšieho rastu. Tak a na záver by som chcel dodať a povedať pre všetkých z nás, že toto, alebo respektíve táto časť tých správ celých má najväčší zmysel, nakoľko hovorí ku nám všetkým, hovorí k budúcnosti spoločnosti, pretože budúcnosť školstva malo by byť rovné budúcnosti spoločnosti, ktorá je vyspelá, ktorá je civilizovaná, ktorá je humanitná, ktorá je ľudská, ušlachtilá a kde vidíme stále tú ľudskú tvár, tak ako to bolo v minulom storočí, a vieme sa orientovať na tie správne veci, vieme si vytvoriť vlastný názor, ktorý bude spoločnosti prijatý a ktorý bude jednoducho týmto spôsobom aj v rámci spoločnosti ďalej podaný. Keby som mal zhodnotiť tieto všetky veci, tak budúcnosť je rovnako v nás. Aj nás dospelých, ktorí môžeme vytvoriť pre neplnoletých jednotlivcov možnosti a môžeme vytvoriť priestor rovnako pre seba samých.
keď sa chceme zlepšovať niečom a vytvoriť priestor, ktorý nám to umožní. Nie, ktorý je problémový, ktorý má nejaké podmienky, ale ktorý nám dáva možnosti rásť a vlastne spoločnosti rásť. Pretože keď rastieme my, rastie spoločne s nami spoločnosť. A verím, že toto video vás možno inšpirovalo, posunulo niečomu, niečo naučilo, niečo zopakovalo, niečo dalo, aby sme takto mohli uzavrieť a niečo nám dalo do budúcnosti. To, čo chceme dokázať a to, kým sa chceme stať. Verím, že toto je začiatok mojej cesty, mojej kariéry, kde budem môcť budovať veci, ktoré chcem budovať za rozličný obnosť. Takže držte sa, ahojte a verím, že sa stretneme pri ďalšom videu.